Nie, tak špina to je dosť taká angustiózna vec, že napríklad najesť sa z taniera, ktorý nie je umytý a ktorý už predtým niekto jedol, to môžu len zamilovaní. A moja mama, keď ja som sa vydávala, mi povedala... Ideálna kombinácia, hladný, zamilovaný. Áno, mi povedala, keď sa ti začne hnusiť po ňom dojedať, je po láske. Áno. Mm. No to si zapamätajte, lebo to sa vám môže zísť. Áno, čo si dojedať? Ja som vás minule videl ako pokom sa dá, lebo ja som raz poznal práve u vás na Orave v jednej krčme. U nich ich kraji. A tam v jednej krčme som sa zbližil s jedným Oravčanom a ten mi zrazu povedal: Palasica, ja mám veľmi dobrú ženu, ale strašne veľa poje. Kone nedojedal. Nenechal. Ale to je otázka pohľadu naozaj. My sme, ja to už tak všeobecne, on nás vie, že sme takí milovníci zvierat a ja niekedy to urobím a urobí to niekedy teda aj môj muž a dokonca častejšie. Dojedz za psom. Proste dojedla, bola u nás, keď už o tých svokrách hovoríme, bola u nás babina, dojedla a Juraj zobral teda jej syn, akože ten tanier a dal Eminke našej, akože ešte ako oblízať a tá svokra urobila fuj, z jedného taniera a Juraj povedal, čo je, máš niečo? Ale na... ako na babinu. No. Ale a ešte, že to neurobil naopak. No. Však bola kedy ešte za socializmus a to nevolalo bezdomovci, ale už tak ako somráci, tak chodili a po tých bufetoch a tak. Oni sa aj pýtali v reštaurácii, je to voľné, je to ako už môže, tak dojedali veci. No. A to sa stalo jednému kamarátovi v Čechách. Za posledných 10 korún tak si kúpil to vepšoknedlo zelo a išiel si pre pivo. Akurát keď sa vracal k tomu stolíku, tak už videl, že tam bol ten a už mu to zmizlo. Tam hovorí, Ježiš Maria, že to posledné peniaze. On hovorí, promiňte, ja som myslel, že to je voľný. A potom siahol rukou takto do plášťa, vytiel asi 5 kusov rôzneho veca, ktorý je váš. Ja som myslel, že povieš tú známú príhodu, jak si doniesol halušky, jeden známy dramaturg, a tiež si išiel po zákvas a vidí, jak ten bezdomovec už z druhého konca tak sa napálil a spravil takú čiaru s lyžicou a začal jesť ostentatívne z druhej strany. Ten bezdomovec ďalej jedol a keď to dojedli, tak sa pozrel na vedľajší stôl a tam boli tie jeho halušky. Jaj, to je... Toľko ľudí rozprávalo, že sa im to stalo.